Decka, odchádzame. Ja nemôžem ísť, nemôžem nájsť kľúče od auta. Držal som v ruke takú červenú plátenú tašku. A dal som ich do tej tašky. My sme tú tašku dali včelárovi. Jeden dobrý skutok. Dovidenia, ďakujem. Musíme ich nájsť. Spustí pátranie. Ideme sa opýtať do krčmy. Nie je to zase nejaká paštikárska hra? A ohrozí odchod domov. Je to von? Ako to máme vedieť, keď má na hlave kuklu? My máme super prázdniny. Stoj, nemá to cenu! Aj tak ti dostaneme! Proč my odtud nikdy nemôžeme odjet bez drámy? Úplne nové prázdniny. Už v stredu o 20.35 na Jojke.